Společnost Rehau uspořádala v Brně výjimečnou odbornou konferenci, která se systematicky zabývala různými aspekty obnovy technického zabezpečení bytových domů. Konference pod názvem Tepny našeho bytového domu poskytla přednášky špičkových odborníků, které přilákaly více než 210 účastníků z Česka, Slovenska a Maďarska. Konferenci zahájili její pořadatelé ze společnosti Rehau spolu s televizní moderátorkou Michaelou Hergetovou, která celou konferenci uváděla. Vítám vás tady v brněnském hotelu Internacionál na zajímavé akci, která nás doslova provede vnitřnostmi domů, ve kterých mnoho z nás bydlí, tedy na akci, na kterou nás pozvala společnost Rehau, konference s názvem Tepny našeho bytového domu. Když se podíváme na statistiku, tak prý je u nás průměrné stáří bytů kolem 50 let. Přes milion bytů je v panelových domech, ve kterých bydlí třetina populace a každý rok zanikne zhruba jen asi 2,5 tisíce bytů. To znamená, že zbytek bude potřebovat, aby se o ně někdo postaral. Proto jsem dnes přijela řada odborníků, kteří s tím mají velké zkušenosti a vědí, na co si dát pozor, čemu se vyhnout a poradí nám tady, jak na to. Na hlavní informace o konferenci jsme se zeptali pořadatelů ze společnosti Rehau. Spoločnosť Rehau je vlastne medzinárodná firma, ktorá pôsobí, dá sa povedať, na celom svete a je základnou bázou, čím vlastne oslovuje svojich zákazníkov, sú produkty na báze polymérov. Sú to plasty, ktoré sú, dá sa povedať, sofistikovanejšie. Riešenia, ktoré si vyžadujú na spracovanie tohoto plastu, sú stále vyššie a náročnejšie. Pre stavebníctvo to máme, dá sa povedať, tri oblasti. Prvá sú to okenné a fasádne systémy, čiže väčšinou sú to profily na výrobu okien alebo dverí, samozrejme z plastu. Potom je to druhá oblasť, to sú, nazývame to inžinierske siete po našom na Slovensku a v Čechách, kde sa používajú rôzne rozvody na odkanalizovanie vody. A posledná oblasť, ktorú sme aj dneska z nej časť prezentovali, to je technické zariadenia budov, kde sa tieto výrobky uplatňujú hlavne pri rozvodoch teplej a pitnej vody a odvodu splaškovej vody, ale z bytových domov von. Čiže všetko, čo je vnútri v budovách, samozrejme z plastu. Táto medzinárodná konferencia sa nazýva Tepny nášho bytového domu a symbolizuje vlastne to, že zlučuje rôzne odborné problematiky, ktoré sa zaoberajú vnútorným životom toho bytového domu, rozvodmi médií, či už elektrické energie, vody, tepla a príbuzných problematik, ktoré sa sústredia vnútri toho bytového domu, preto tá analogia s tepnami u človeka. Je to medzinárodná konferencia, prevažne Česko-Slovenská, aj za účasti maďarských hostí, takže to Brno je v ideálne strede. Prednášajúcich sme zvolili taký mix medzi odborníkmi, ktorými sú odborní garanti profesor Kabele a profesor Petráš, ale sú tu aj zástupcovia praxe, projekcie, aj samotných dodávateľov, čiže je to taký mix teoretickej predprípravy a následnej príkladov z praxe, ako sa to dá v tých bytových domoch riešiť v rámci sanácie tých tepien. A účastníci sú prevažne odborná verejnosť, to znamená projektanti, zhotoviteľské firmy, to znamená montážne firmy, ktoré sa zaoberajú práve sanáciou rôznych rozvodov médií a takisto aj zástupcovia tých bytových domov, či už sú to správcovské spoločnosti alebo priamo zástupcovia spoločenstiev a správcovských firiem. Je to prvý ročník a veríme, že nie posledný, že tým položíme určitú tradíciu a že budeme v najbližšom období vedieť na to úspešne nadviazať, pretože táto téma v takejto konštelácii nemá momentálne alternatívu, ale napriek tomu je veľmi zaujímavá, lebo tá potreba v tých bytových domoch a sanácie tých vnútrajších rozvodov médií je enormná. Odbornými garanty konference byli uznávaní odborníci z českých i slovenských technických univerzit. Obecný název té přednášky byl technická zařízení budov s téměř nulovou spotřebou energie. Po titulu mohou být, musíme se na problémy dívat komplexně. To znamená, nemůžeme dělat jednotlivé kroky bez vazby na ty další. V vnitřním prostředí trávíme 90% svého života, takže už to je fakt, který nás vede k tomu, že musíme se starat o to, v čem vlastně bydlíme a v jakém prostředí se vyskytujeme. Ty úpravy, které dneska děláme na našich budovách,
zateplování, výměny oken, změny otopných soustav vedou nejen k tomu, že snižujeme energetickou náročnost, ale vedou i k tomu, že se zvýší třeba teplota v budovách, nebo naopak, že se zhorší výměna vzduchu a to má dopad právě na tu kvalitu vnitřního prostředí. Takže to moje sdělení vede k tomu, pokud chcete něco opravovat na budově, važte svoje kroky. Profesíne sa zaoberám práve tou oblasťou vykurovania, vetrania, klimatizácie, chladenia, ktorá bezprostredne súvisí s obnovou bytových domov. Ja sa domnievam, že práve inštalácie, voda, kanál, plyn, vykurovanie, tie sú takou skrytou rozbou, pretože na prvý pohľad možno sa nejedná ani tak o úspory energie, ako o bezpečnosť, hygienu, a určitým spôsobom zabezpečenie spoľahlivosti. My sme v rámci nášho združenia pre podporu obnovy bytových domov s kolektívom spolupracovníkov firiem pripravili manuál, ktorý by mal pomôcť správcom, spoločenstvám vlastníkov bytových domov, bytovým družstvám, aby sa vedeli správne rozhodnúť. My dnes tvrdíme, že nie výber tých najlacnejších materiálov, najlacnejších technológií, ale práve naopak tých kvalitných, garantovaných, ten býva ten najlepší. My sa nebojíme cenového porovnania, ale je kľúčové nastaviť si tie kvalitatívne parametre. A v rámci tých kvalitatívnych parametrov, ako je komfort, hlučnosť, životnosť, tak potom sa si veríme, že sme schopní obstáť aj v cenovej konkurencii. Série prednášek a odborných diskuzí doplnila také možnosť dotazů a konzultací, ktoré doprovázeli celou konferenci. Chceme upozorniť, že v podstate základom týchto produktov, ktoré sa ponúkajú v tejto oblasti, sú v podstate na rozvod vody a teplej a pitnej vody je tá trubka Rautitán, ktorú sme tu v zobrazení toho maskota sa pokúsili trošku viacej vriť do pamäti účastníkov tejto konferencie. Takže táto trubka je vysokokvalitný polyetylen, ktorý je zosieťovaný a ktorý je vhodný na naozaj, dá sa povedať, najnáročnejšie aplikácie pri rozvodoch, ako som už spomenul, týchto médií. Na druhej strane zase musíme tie médiá odviesť z týchto bytov a domov a na to slúži vysokokvalitná kanalizačná rúra, ktorá je zase názvom Raupiano, preto maskot Raupiánka, ktorý vlastne je dokonca ešte aj plus zvýraznený tým, že má aj odhlučňovacie charakteristiky. Je samozrejme tiež z polypropylénu. Závěr prvního dne konference doplnil společenský večer, který se konal ve stylových sálech a také na terase hotelu Internacionál. Účastníci konference potvrdili její vysokou odbornou úroveň a přání setkat se na jejím pokračování v příštím roce.